Takže ja si nemôžem nakúpiť, ne? No, moje ústavné právo mi hovorí, že ja si môžem nakúpiť, kedy ja chcem. Nikto vám to nebráni. Ale podmienke mať rúšku, ale ja rúšku nenosím, rozumiete ma? Nenosím. Čo vy? Z jakého dôvodu? Lebo nemôžem dýchať. Máte na to od lekára? Ale ja potrebujem na to papier od lekára, že keď ja si dám rúšku, nemôžem dýchať. Ja na to potrebujem papier. Že ja nemôžem dýchať v rúšku. Prosím vás pekne, to už, viete čo, už prestaňme robiť hlúposť. Už prestaňme, lebo toto, čo sa tu deje, je nehoráznosť. A vy o tom sám dobre viete. A nehrajme sa tu na niečo, lebo to sa neopiera o žiadny zákon. A vy o tom dobre viete, lebo keď ste verejný činiteľ, zákon máte poznať. A neviem, či teraz nekonáte proti mojim občianským právam. Vám prečítam niečo, pán, aby ste vedeli, hej? Máte občianske preukazy? Dokiaľ toto No, jasne, ja vám dám. Nie je toto služobná prísaha? Nie je toto služobná prísaha. Polícia pri vzniku služobného pomeru skladá služobnú prísahu. Služobná prísaha znie: slávnostne vyhlasujem, že budem čestným, statočným a disciplinárnym príslušníkom Policajného zboru Slovenskej republiky. Svoje sily a schopnosti vynaložím na to, aby som chránil práva občanov, ich bezpečnosť a verejný poriadok. A to i s nasadením vlastného života. Pri plnení svojich povinností sa budem vždy správať ústavou a zákonmi. Tak prisahám. Momentálne je to tak? Ja chránim bezpečnosť občanov. Ale aký? Ale počúvajte, ja vykazujem znaky chorého človeka. Nie, povedzte, prečo mám mať ja rúšku na tvári? Prečo? Kvôli čomu? Ale povedzte mi zákon, konkrétny zákon, číslo, odsek, povedzte mi ho. Nie, no povedzte mi ho. No povedzte mi ho, ten zákon mi teraz povedzte. Vy, z hlavy. Vy ste ma vyťahol z predání, kde som nakupoval. A vy mi povedzte na základe akého zákona? Priestupok na úseku dopúšťate sa priestupku na úseku civilnej ochrany, rozumieme sa? Zákon? Čím porušujete nariadenie verejného zdravotníctva, dobre? Verejného zdravotníctva? Dajte mi zákon. Na základe... No? Zákon, ktoré... Veď som vám povedal. No ale Rúbska dáva tam nejaký Zákon zákon. 42 z roku 1994. 42 z roku 1994. Môžete si to dohľadať, dobre? Natož pánovi číslo, hej, lebo si myslím, že teraz... Natož bližšie. Hej, Frandofer, Miško, výborne. Aj kolega nám dá, či nie? Čo chcete, doklady? Doklady. Nech sa páči, mladý pán. Toto je ale marazmus. A vy dodržujete také plány, prosím vás pekne. Ste ma vyťali z predania blbca, jak špinavého psa. Na základe čoho? Že nemám rúško? Ale to nie je ani zákonné. To, ako vy o tom dobre viete. Počkajte. Potrebujem sa zilustrovať. A však dajte mi občiansky preukaz, ja predkladám. Dobre, ja si zapíšem. Napíšte si. Ja do ruky nepotrebujete ho brať, ale vy ho do ruky nemusíte brať, ja vám predkladám, nech sa páči. Tak ty nahrávaj, nech to je, čo tam, jaké oni rúška, čo to za zákony. Ešte, že by toto tu nebolo, pre Boha živého. Trebalo vymeniť na lepku. No. Jak sa klepam? No, ja si to bojíš, že ani nevedel vysloviť zákon. Presne vyhlásenie. Ty si úplne kľudný, ne? Najlepšie. On tom ešte si rozdrbal vyrážku. Nie, lebo ja som bol sa dneska a ma holila a...